Melisa, pozri, čo je pod tvojou kapotou. Nie, ty budeš prvá. Ako obvykle. Dobre, pozrime sa. Och, červená paprika, aká hrôza. Bude to veľmi pikantné. A čo ty? Pozrime sa na to. Och, a ja mám červenú papriku. Jill, ty to skúšaš ako prvá. Čo? Nie? Ach, no tak, ty. No, poďme hrať kameň, papier, nožnice. Och, je to remíza. Dobre, urobme to spolu. Och, nie. Dobre, nie je to tak. Počkať, mám čokoládový červený korenie. A ty? Nie, nemám čokoládovú. Je to super pálivé. Áno, teraz to cítim. A roztopila si moju čokoládu. Ach, ako si to mohla urobiť? Prepáč. Melisa, chceš trochu červenej papriky? Nie, vďaka. O, čo mám robiť s touto čokoládou? No, môžem ju lízať. Je stále chutná. Ups, prepáč. Je to po červenej paprike. Upravila som si make-up. Jill, podrž toto. Pozrime sa, čo je pod mojím poklopom. Wow, aké super! Je to zlatá črievička. Mám ich veľa v mojom šatníku. No, pozrime sa, čo mám ja. Mám tiež zlatú črievičku. Vyzerá tak krásne a lesklo. Pozri sa, Melisa. Ale ktorá je čokoládová? Musím to zistiť. Poďme sa pozrieť bližšie. Ó, tak ja mám čokoládovú. Skvelé. Nechaj ma ochutnať. Tak chutné. Jill, je to tak dobré. Nikdy som v živote nejedla nič tak chutné. Zjedla som celú topánku. Wow. Mám čokoládovú tiež? Môžem to skúsiť? Aj keď nevyzerá, že by to bolo jedle. Nechám si to vyskúšať. Dobre. Presne tak. Nie? Čo? Jill, žiješ? Si v poriadku? Si taká krásna, Jill. Áno, vyzerám ako princezná. Aké úžasné. Vyzerám skvele, však... Melisa? Wow, princezná. Hľadal som ťa celý svoj život. Ahoj, princ. Moje meno je Melisa. Nemám o teba záujem. Moje srdce sa rozbúcha pre princeznú Jill. Prosím, staň sa mojou ženou. Wow, si taký pekný. Áno, súhlasím. Zdá sa, že čas sa kráti. Nie, krásny koč sa zmenil na tekvicu. Možno ma aj princ na bielom koni bude takto milovať? Fuj, si chudobná. Nie, takú princeznú nepotrebujem a ty sa tiež nehodíš. Budem ďalej hľadať lásku môjho života. Melisa, keď rozprávaš, môžem otvoriť svoj zvon? Super! Pozrime sa. Kozmetika. Idem si dať make-up. Stop. A čo ja? Vieš, mám make-up, ale je skutočný, alebo je z čokolády? Ideme to zistiť, Jill. Som mi prvá. Skvelé, poďme si dať rúž. Jill, ja mám určite skutočný make-up. Ty môžeš zjesť ten svoj. Och, to by som rada. Je to také zaujímavé. Chcem začať s touto rúžou. Poďme to skúsiť. Počkaj, je to nechutné. Oklamala si ma, Melisa. Ja mám pravý make-up a ty máš čokoládový. No tak, zjedz ten svoj. Och, to bolo smiešne. Rada zjem svoj make-up. Tá paletka vyzerá tak lahodne a aj je. Milujem to. Prišla som s nápadom na žart. Namaľujme si tvár. Na čom Jill tak usilovne pracuje? Hej, ukáž mi svoj make-up. Ach, si príšera. Je mi zlé. Vedela som, že ju vydesím. Teraz je všetka čokoláda moja. Je taká lahodná. Tento žartík je ten najlepší, aký som kedy vymyslela. Zastav. Najprv sa pozriem. Wow, YouTube tlačidlo. Vieš, čo s ním robiť? Ukážem ti to. Klikni na tlačidlo odberu a na zvonček, aby si bol medzi prvými, kto sa dozvie o nových videách. Melisa, skús vrátiť tlačidlo pod kapotu. Určite ti niečo dajú za odber. Máš pravdu. Skúsme to a skontrolujme. Och nie, to je šváb. Bojím sa hmyzu.
Naliehavo potrebujem zavolať môjmu priateľovi. Poď hneď. Čo sa deje, Zlatko? Jimmy, je tu šváb. Zachráň Si ma. blázon? Bojím sa švábov. Už mi nevolaj. Tí chlapci dnes. Zistím to. Melisa, musíš to skúsiť udržať. Poď, skús to. Počkaj, čo? Je to vlastne chutné. Je to čokoláda. A ty sa strácaš. Aké chutné. Jill, čo ty? Pozrime sa. Jasné, živý šváb. Je taký roztomilý. Nazvem ťa Kasper. Fuj. Ona je šťastná z toho švába? To je nechutné. Toto sú moji priatelia. Mám ich doma veľa. Mimochodom, potrebujem postaviť dom pre môjho Kaspera. Urobím ho z kartónu. Potrebujem trochu času. A je to hotové. Toto je malá replika môjho domu. Melisa, čo si myslíš? Dobre, neschvaľuješ môjho priateľa, ale ahoj, Kasper. Urobila som ti dom. Vitaj, miláčik. Dúfam, že si to užiješ. Je z nejakej inej planéty? Čo? Fuj, nešpáraj si v nose. Pozrime sa, čo je pod môjim poklopom. Ryba. Je to surové? To sa mi nepáči. Poďme sa pozrieť, čo mám. Mám aj nejakú rybu. Ale kto má čokoládu? Moja má nádhernú rybaciu príchuť. To je úžasné. Začínam byť hladná. Zavolajme teraz mojej babičke. Ona vie presne, ako uvariť tú najchutnejšiu rybu. Ahoj, babička. Ahoj. Ahoj, miláčik. Je to ryba? Fuj, skvelé. Nechaj ma ju uvariť pre teba. Ďakujem. Melisa, budeš to jesť? Počkaj, je to jej kartonová kópia? To nepôjde. Melisa, nemôžeš odísť. Vstaň, vidí odtiaľ. Našla ma. Jill, ja nechcem jesť rybu. Je strašná. Dobre, najprv ju ozdobme zlatom. Aspoň tak bude krásna. Nemôžem jesť nepekné jedlo. Ach áno, to je oveľa lepšie. Teraz to musím skúsiť. Vyzerá to pochybne. No, to je... Vlastne tak dobre. Je to čokoláda. Jill, pozri, ryba, čokoláda. Čoho som sa bál? Vynikajúce. Ach, a babka mi priniesla večeru. To vyzerá skvelé. Babka, urobila si pre mňa toho toľko. Ďakujem. Poďme. Čoskoro vyskúšam tvoju rybu. Veľmi zaujímavé. Už sa mi zbiehajú sliny. Wow, vyzerá to naozaj chutne. Áno, ochutnajme to. Vyťahni vidličku a nôž. Odkroj kúsoček. Wow, ako chutne to vyzerá a vonia. Je to také dobré. Nechcem jesť vidličkou. Chutí lepšie rukami. Jill, je to také dobré. Aj ja to chcem. Podelíš sa so mnou? Nie. Ani sa na mňa a na moju rybu teraz nepozeraj. Dobre. Chápem. Ako divoko si sa stala? Melisa, nikdy sa tejto povahy nezbavíš. Otvor prvý poklop. Počkaj, čo je to? Ceruska a kus papiera? Čo by som s tým mala robiť? Jill, vysvetli. Melisa, čo robíš? Cerusky sa používajú na kreslenie. Tak kresli na papier. Dobre. Skúsme to. Nakreslíme názov môjho obľúbeného kanála. Teraz to skúsme. Mám čokoládu? Nie, je to skutočný papier. Prečo sa mi smeješ? Pozri, čo máš ty? No tak, otvor to. Som si istá, že všetko je tu z čokolády. Poďme to skúsiť. Cerusky a kus papiera. Super! Skúsme to. Tak chutné. Je to úžasné. Naozaj, sa mi to páči. Teraz poďme zhodnotiť chuť papiera. Vlastne je to tiež dobré. Prečo mám takú smolu? To je škoda. Som taký hladný. Počkaj, mám nápad. Nakreslím si aspoň môj obľúbený muffin. Vyzerá to tak lahodne.
Počkať, je to skutočný cupcake? Fíha! Jill, mám magické ceruzky. Dokázal som si nakresliť cupcake a dostať ho. Chutné. Dobré. Vážne? Môžem skúsiť? Nie, je to len moje. Teraz si chcem nakresliť ďalší muffin. Wow. Dobre. Fungovalo to. A dopadlo to ešte lepšie. Skúsme to. Melissa, prosím, podiel sa so mnou. Nie, pozri sa, ako jem a trp. Páčil? Zobuď sa! Zazvonil budík, čo znamená, že je čas ísť do školy. Tiffany nemá rada vstávanie skoro, ale musí. Och, udrel som si hlavu. Dobre, čo sa deje? Toto bude stačiť. Zabudla som na niečo. Správne, moja koruna. Nasadím si ju. Je taká krásna a magická. Wow! Čo sa deje? Je tu požiar? To je oveľa lepšie. Tento outfit sa mi určite páči viac. Teraz potrebujem kabelku, ktorá sa k nemu hodí a môžem ísť do školy. Wow, vyzerám tak cool, Môj batoh mi vôbec nesedí. Poďme na nejakú premenu. To je iný príbeh. Ahoj, Tiffany. Wow, Liv. Ahojte, dievčatá, som pripravená. Poďme do školy. To je basketbalová lopta? No áno, idem hrať. Jej! Wow, vylepšila som to. Ako sa ti to páči teraz? Je to oveľa lepšie. Poďme na to. A toto je ich škola. Zaujímalo by ma, či spolužiaci spoznajú dievčatá. Teraz vyzerajú úplne inak. Všetci sú šokovaní. Sú teraz najkrajšie a najobľúbenejšie dievčatá. Každý sa chce s nimi spriateliť. Och, to bola Jess. Veľmi ju milujem. Kedysi bola krásna a teraz je ešte krajšia. Och, videl si to? Aké roztomilé. Stop! Dievčatá, myslíte si, že je v poriadku prísť do školy takto? Choďte na hodinu matematiky. Prečo tu stojíte? Choďte! A čo ty? Skvelé! Ticho! Ticho! V triede! Hodina sa začala. No, test! Sú si pripravení? Naozaj dúfam, pretože tvoja konečná známka za semester bude závisieť od tohto testu. Môžete začať. Máte len 50 minút. Čas beží. Čo robiť? Vôbec nie som pripravený. Ako to môžem vyriešiť? Počkať. Na stole sú odpovede na test. Potrebujem ich. Mám nápad. Ukradnem odpovede. Tu je portál. Čo je to? Niekto nehrá fér a dostaneš F. To je všetko. Skončil si. Čo? Nie. Je to také strašidelné. Nič neviem. Musím premýšľať. Odpovede. Mám nápad. Mám so sebou loptu. Môžem ju použiť na rozptýlenie učiteľa. Áno. Čas na party. Všetko toto jasné svetlo. Nič nevidím. Kto to robí? Čo je s touto party? Máme test, kde je Liv. Ach, tam si snažíš sa ukradnúť odpovede, zatiaľ čo tiež zlyhávaš.
teraz má Liv tiež F. Nemôžem dostať F. Čo mám robiť? Nič neviem. Nemám ani veľa času. Hej, Jess, tu sú odpovede. Danny, si môj záchranca. Ďakujem za odpovede. Toto je... Čo je toto, Jess? Odpovede? Danny, dostaneš 5. Je taká zlá. Naučím ju lekciu. Poďme robiť nejakú mágiu. Nalejem na ňu toxický odpad, pretože je toxická. Čo si to urobil? Som pokrytý týmto slizkým odpadom. Ach, toto je nehorázne. Všetci pôjdete do zadržania. Kto to urobil? Prečo sa mi smejete? Odchádzam. Dala som jej lekciu. Už nebude zlá. Žiadny test, žiadne zlé známky. Môžeme ísť do Great Friends. Jess, si taká super. Môžete sa objať neskôr. Poďme sa zabaviť. Čo sa deje? Tým roztlieskavačiek organizuje majstrovstva? Dievčatá, chcete sa toho zúčastniť? To je skvelá príležitosť. Môžete predviesť svoje schopnosti. Poďte, vezmite si pompóny a poďme. Milujem to. Skúsim to tiež. Nie je to také ťažké, ako sa zdá. Jess, tvoja koruna je priamo na Dannyho hlave. Shokri, as yours, teraz je najväčší frajer v škole a Jess je späť ako pifloška. Je rozrušená. Čo? Jess nemôže predo mnou plakať. Jess, vezmi si svoju korunu. Vyzerá na tebe lepšie. Si moja princezná. Ďakujem. Prečo objíma Jess? Aj ja ju mám rád. Skončilo to tak dobre. Láska opäť zvíťazila. Vyzeráte spolu skvele. Sam, ahoj. Ty si trochu nahnevaný. Čo sa s tebou deje? Drž sa ďalej od Jess. Čo sa tu deje? Neopováž sa dotknúť môjho Dannyho. Sam, poviem ti, čo si myslím. Vieš, ako ublížiť mojim milovaným ľuďom. Vypadni. Wow, Jess, zvládla si to skvele. Si úžasná. Môžem ťa odprevadiť domov? Sme v súťaži? Super! Môžem začať prvý? Hurá! Čo tu máme? Detská výživa? Je to nechutné. Už ma to nebaví. Smrdí to odpudivo. Nebudem to jesť. Neporušuj pravidlá. Poďme jesť. Dobre, zrejme to budem musieť urobiť ja. Dobre, zvládnem to. Aký neporiadok. To je všetko. Som plný. Kate, si na rade. Wow, celá kopa Twixov. Chcem to všetko zjesť. Mňam, mňam. Je to jednoducho úžasné. Wow, milujem to. Hej, prosím, podelíš sa? Nie, toto je moje a vy máte svoje vlastné trezory. No, tak čo už? Tu musí byť niečo nezvyčajné. Čo? Detská fľaša? No, pozrime sa, ako to funguje. Cumlík je očividne zbytočný. Hej, to bolí. A toto si vezmem pre seba. A s mliekom to bude ešte lepšie. Wow,
Wow, to je jednoducho perfektné. Vypijem mlieko do konca. Páči sa mi to. Och, vy zlodeji. Mám už len jeden kúsok. Mia, čo je s tebou? Čo sa deje? Och, stala sa z nej úplné bábätko. Čo urobíme? Dobre, bábätko, poď sem. Och, to nepomáha. Toto je nočná mora. Čo urobíme? Myslím, že mám nápad. Nakrmíme ju mojím jedlom. No tak, bábätko, lyžička pre mamu. To je dobré, dievča. Výborne. Och, niečo sa s ňou zase deje. Zase si vyrástla. Ako rýchlo rastú cudzie deti. Čo? Hej, budem prvý. Čo? Vážne? Aká hrôza? Sú to červy? Určite ich nebudem jesť. No, nie. No tak jedz. Och, toto je určite najhorší deň môjho života. No, asi budem musieť. Toto je ešte horšie, než sa zdalo. Aký neporiadok. To je všetko. Snažil som sa. Nie, potrebujeme viac. Dobre? Aká ohavnosť? Idem zvrácať takmer všetko. Teraz je rad na tebe. Dobre. Moje je moje. Myslím, že mám niečo chutné. Je to prsteň krásny a štýlový. Očkať chvíľu. Zdá sa, že je to jedle. Aké chutné. Zdá sa, že je to... no, v podstate koniec. No... Wow, teraz je rad na mne. Čo je tu? Je to kniha. No, je to trochu čudné. Wow, zdá sa, že je to magické. Ako to funguje? Skúsim prečítať zaklinadlo. Napríklad toto. Zvláštne. Nič. Suzy, tvoje okuliare sú perfektné. Wow, funguje to. Teraz som na rade ja. Poď. Áno, môj prsteň je späť. Super. Chcem to tiež vyskúšať. Kate, myslím, že tvoj tanier je opäť plný. Čo? Nie! Už ich nebudem jesť. No tak. Dobrú chuť. Dievčatá, zahráme si kameň, papier, nožnice. Mám jeden. Počkať, čo? Surová ryba? Aké nechutné. Dobre, skúsim kúsok asi. Och, nie, aká nočná mora. Už toho mám dosť. Už to viac neznesiem. Suzy, otvor svoj trezor. Dobre, pozrime sa. Zase je tu niečo nezvyčajné. A potom môžeme... Čo je toto zariadenie? Nevieš? Nemám tušenie. Dobre, Mia, teraz si na rade ty. Áno, už to otváram. To sú čokoládové sušenky. Wow, aké chutné. Áno. A je to všetko moje. Úžasné. Zdá sa, že je niekto vo vnútri. Aké je toto tlačidlo? Och nie, to je duch. Hej, kradne mi moje sušienky. Sušienky. Moja obľúbená pochuťka. Hej, duch, toto je moje. No tak, vráť to. Mám nápad. Hej, pán duch, tu sú tvoje sušienky. Tak, poďme. Poď sem. Som na ceste. Mám ťa. Teraz sa nedostaneš von. Hej, dajme ho späť do krabice. Super nápad. Poďme na to. Hurá! Všetko sa podarilo. Úžasné. Niko, pozri na tieto obrovské balenia Doritos. Áno. Dobre. Poďme na to. Čo je pod pokrievkou? Wow, Doritos omáčka. To je to, čo nazývam žďas.
vidím. Už si viem predstaviť, aké to bude chutné. Hej, hej, hej. Jej, ponorme naše nachos priamo do omáčky. Mňam. Och, nemáš ani predstavu, aké je to chutné. No, myslím, že je to chutné. Necháš ma ochutnať? Nie zjedz svoje. Dobre. Niečo zvláštne. Akýsi pomaranč. Pozri sa na toto, čo je vo vnútri. Je to také kyslé. Och, je to naozaj kyslé. Počkaj, chceš to skombinovať? Áno, prečo nie? Toto je hrozné. Je to tak? Musím sa uistiť. Hej, choď. Prečo si to urobil? Človek. Robíš si zo mňa srandu? Poď, a ja zjem. Choď. Áno, poď. Radšej zjem svoju omáčku. Je vynikajúca. Milujem to. Tentokrát máme Oreo cereálie. Áno. Pozrime sa, čo je pod viečkami. Áno. Sladké mlieko s príchuťou M&M's. Áno. Nalejem ho na raňajkové cereálie a vychutnám si túto božskú chuť. Vyzerá neuveriteľne. A čo chuť? Je to naozaj dobré. Mňam. Nicole, čo je pod tvojim viečkom? To je pravda. Je tam tabasko omáčka? Niečo mi hovorí, nebude to dobré. Ani Oreo cereálie ma nezachránia. No, nádej umiera posledná, takže je čas to skúsiť. Toto je už strašidelné. Myslím, že mi to spáli ústa. Nie, čo? Človek. Nie. Dobre, idem na to. Som silný. Aká hrôza! Nedá sa to dať do úst. Nebudem to jesť. Poď, toto sú pravidlá. Človek, nemôžeš sa vzdať. Kto vymyslel také pravidlá? Idem sa teraz povracať. Nie. Mike, potrebujem tvoju pomoc. Daj mi prosím niečo na pitie. Nápoj? Čo? Chytám. Hej! Chcel som to zapiť. Ty si to na mňa len vylial. Wow, Nugety! Práve som začínal byť hladný. Môj obľúbený sladkokyslý omáčka. Úžasné. Mike, som veľmi šťastný. Nugety s touto omáčkou sú neuveriteľná kombinácia. Super. Mňam. No, a ja mám niečo chutné. Avšak nugetky s javorovým sirupom sú niečo nové. Niečo mi hovorí, že by to mohla byť veľmi dobrá kombinácia. No, zatrasením. Vyzerá to skvele. Dobre. Je to veľmi cool. Hej, no tak. Páči sa mi to. Lahodné. Úžasné. Mike, možno by si mi chcel dať šancu? Prosím? Fíha, ani náhodou. Nepodelím sa. To sú tvoje nugetky. Dobre. Wow, jej! Ďalšia pochuťka. Tentoraz máme hotdogy. Poď. Nicole, najprv by si mala otvoriť veko. Mám zubnú pastu. Na čo ju potrebujem? Musím natrieť pastu na hotdog? Mami, hej ty. Fuj. Mike, prestaň sa smiať. Wow, to vyzerá tak čudne. Budem sa veľmi snažiť. Toto je hrozné. Je to nemožné zjesť. Nechcem to dokončiť. Nie, to je nechutné. Fuj. No, musíš. To sú pravidlá. Máš to. Koniec. Pokračujeme. Jej. Mám 2 omáčky. Moji milovaní, kečup a horčica.
Skvele sa hodia k hotdogom. Ha, mňam. Nicole, ha, ty to nemáš. Ach, mňam, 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 mňam. Môžeš sa len, vieš, pozerať na mňa. Buď šťastný za mňa. Ach, človek. Nedáš mi kúsok? Samozrejme, že nie. I nemôžem sa o to podeliť. Dobre, potom ťa pokryjem pastou. Toast? To milujem. A zjem ich s arašidovým maslom. Myslím, že sa to dokonale hodí k toastu. Rozotrieme to na toast čo najskôr a tiež to rýchlo zjeme. Vyzerá to skvelé. Aké je to chutné. Pekné. Môžem si olízať prsty. Mike, na čo sa pozeráš? Nie. Poď. Žuj. Tu. Nemám šťastie. Áno, určite si. Všetky tie sardinky. Fuj, smrdí to hrozne. To je oveľa lepšie. Určite sa povraciam po prvom súste. Vyzerá to hrozne. Žuť. Nemôžem. Áno, uhadol to správne. Tento raz máme čokoládové košíčky. A čím ich ozdobíme? Uvidíme. Och môj Bože, je tu veľa čokolády. Mám čokoládový krém. Musí byť krásne vytlačený na vrch koláčika. Nie je to len krásne, ale aj veľmi dobré. Áno? Mal som pravdu. Mike, na čo čakáš? Mám mačacie jedlo. Žuť. Čo? To nejem. Je to nechutné. Nie. Budeš musieť, to sú pravidlá. Och, človek. Dobre, fuj, len na mňa nekrič. Ani si neviem predstaviť, ako to bude v mojich ústach. Och nie, možno to bude v poriadku. Žuť! Fuj! Nie, už mám dosť. To určite nebudem jesť. Fuj! A daj mi tento chutný cupcake. To je lepšie. Ach, človek. Jej, som tento raz prvý? Obávam sa, že špagety a marshmallows nejdú dokopy. No, vyskúšaš to. Myslím, že milujem marshmallows, ale naozaj nechcem hádzať marshmallows do špagiet. Ach, človek. Skús to. Možno to nie je také nechutné, ako sa zdá. No, asi to skúsim. Ach, človek. Uvidíme. Fuj, dobre, toto je. Fuj, nemožné jesť. Je to nechutné. Nicole, čo máš ty? A ja mám paradajkový pretlak. Je určite perfektný na špagety. No, dáš mi šancu? Počkaj, najprv to musím rozotrieť po celých cestovinách. Nick, choď preč. Aj ja som hladný. Špagety s paradajkovým pretlakom sú môj obed. No, asi si dám len marshmallows. Aké milé, celá kopa palaciniek. Môžem ich jesť s čímkoľvek. Wow, šľahačka, super. Môžeme nakresliť usmievavú tvár na palacinku? Pozri sa na to, vyzerá to skvelé, pekne. Poďme zjesť túto palacinku. Ach, človek. Och, aké kruté. Ale pravdepodobne je to chutné. No, pozrime sa, čo mám. Och nie, je to majonéza? Och, to sa naozaj nehodí k sladkým palacinkám. Asi si vytlačím len malý kúsok. V žiadnom prípade. Vytlačme ko von. Áno. Och, nie. Fuj, toto je hrozné. No, si spokojný.
spokojný? Zjedol som všetko. Super, som na teba hrdý. Wow, takže mám tu Skittles a marmelády. A mám vločky lízaniek v tvare plameniakov. Úžasné! Nevšimol som si. Toto je posyp! Aké úžasné to je! Páči sa mi to a je to chutné. Páči sa mi to. Čo ak tým ozdobím tortu? Áno, nie len posypať, ale dať to do fľaše. Super! Čo? A ja sem dám tiež fľašu. Super! Toto je môj nápad. Premýšľal som o tom sám. Fajn. Jednoducho milujem cereálie. Najmä ružové kružky, pretože je to moja obľúbená farba. Aby som jednoduchšie ozdobila tortu, nasypem ich do misky a zavesím ich na bok krému. Je to také krásne, ale tak dlhé. Mám nápad. Môžem ich vyliať priamo z misky. Čo to bolo? Candy, urobila Teraz si to. ti to ukážem. Čo to bolo? Andy, neurobil som to úmyselne. Neverím ti. Wow. Pozri, ako krásne Ozdobený. sme. Vrchná vrstva. Súhlasím. A ešte mám niečo viac. Meškám. Koľko nápadov mi víri v Ani hlave. neviem, ktorý z nich použiť. myslím, že je najlepšie umiestniť Med na boku. Skvelé. Mám sa výborne. Chutné. Andy to už ozdobil. Chcem to urobiť tiež. Je to super. Veľmi sa mi páči. Koláč vyzerá tak lákavo. Už sa mi zbiehajú sliny. Áno, toto vyzerá jednoducho fascinujúco. No, je čas ozdobiť druhú vrstvu. Toľko dobrôd. Wow, tak super. Vidím čipsy. Nikdy by som si nepomyslel, že nimi môžu ozdobiť tortu. Jednoducho ich milujem. Skvelé. Počkať. Čo si myslíš o tomto nápade? To je šialené. Nečakal som to Sama od seba. o sebe. Super. Nie tento Aby koniec, to bolo ale ešte ja... úžasnejšie, ozdobím tortu marmeládovými srdiečkami v šachovnicovom vzore. Ohromujúce. A to je všetko? Pridám viac. Čokoláda. Myslím, že táto je perfektná, pretože je trojuholníková. Presne ako čipsy. Potrebujete ju zlomiť na kúsky a rozložiť ich okolo. Len sa na to pozri. Bravo, Andy. Wow, aká lahodná čokoláda. Čo to bude? Dobre, potom pridám aj nejakú dekoráciu. Najprv vezmem svoje obľúbené jahodové čokoládové tyčinky a urobím hravý plot. Super! Ešte mi zostal jeden kus navyše. Je vynikajúci. Taký dobrý. Urobil som dobrú voľbu. Dobre urobené, Candy. Aj tebe ďakujem. Mám... Celé vedro džemu a obrovská cukrová vata odišli. To je pravda. Musím vyplniť prázdne miesto cukrovou vatou. A čo mám s týmto Tento urobiť? Hej, áno, idem. Som na teba nahnevaný. Čo? Nehrám sa. Len tam dám týchto žralokov. Ale tohto zjem. Mám ťa. Keby poď. Buď odvážna. Na rozdiel od teba, Andy, som mala celý vedro sladkého popcornu. Už je to tak dávno, čo som ho jedla. Je úžasný. Dám ho priamo dovnútra, ako to urobil Andy. Ale pridám na vrch posýpku. Super, som hotový. Pane Bože. Ďakujem. Všetky moje posýpky mám. A mám krém a haba baba. A mám tu dokonca marmeládovú zmrzlinu. Mám skvelý nápad. Oblížem si ruku a ponorím ju do posýpok. A dostaneme odtlačok, ktorý môžeš dať hneď sem. Super! Ale radšej by som ozdobil celé. Super, nie? Ahoj, Candy. Je to hrozné. No, je čas prejsť na dekoráciu dolnej vrstvy. Na to si vyberiem tento lahodný jahodový krém. Je to tak pôsobivé. To je vtip. Pokloň sa. Nech má moja časť torty tiež marmeládové oči.
A stále mám kúsok žuvačky a skvelý nápad, ako ju použiť. Vytrhnem Mám rád žuvačku. rovnomerné kusy. Vyrobím rám. Mojim očiam chýbajú ústa. Takto. Áno. Tiež by mal Majky oči. Ďakujem. Candy, môžem si požičať jeden kus žuvačky od teba? Máš pre mňa chvíľku? Samozrejme. Ďaká. Nech sa páči. Hurá! Vyšlo to skvele! Podarilo sa nám to! Jej! Klapka! Akú nádhernú tortu sme dostali! Je krásna zo všetkých strán. Už sa mi zbiehajú slinky. Nemôžem čakať dlhšie. Candy, chceš to skúsiť prvá? Ó, ďakujem. Vezmem si vrchný kúsok. Naozaj chcem vyskúšať jahodové posypky z mojej flaštičky. Super! Som si istá, že je to také chutné. A naozaj je. Je to jednoducho super chutné. Je to bomba. Som nadšená. Dobre, Andy, teraz si na rade ty? Hurá! Tiež začnem s vrchnou vrstvou a ochutnám. so sladkosťami a farebnými posypkami. Ak sa to Candy veľmi páčilo, potom to musí byť skvelé aj pre mňa. Jej, áno, je to Také tak. chutné. Cukríky! Hneď ako som uvidel tieto lízatka v tvare plameniakov, okamžite sa mi zapáčili. Nemôžem sa dočkať, až ich vyskúšam s tortou. Som si istý, že to bude chutiť ešte lepšie. Áno, mám pravdu. Také chutné. Marmeláda a lízatko. Prepáč, Candy, ale už nemôžem dlhšie čakať. Ešte som nikdy nejedla tortu s čipsami a marmeládou. Ó áno, to je super! Páči sa mi to. No, je čas ochutnať tortu aj z tretej vrstvy. To je smiešné a také vtipné. Je to magické. A spolu s marmeládovými očami je to ešte sladšie. Farba je taká jemná a vzdušná, niet slov. Candy je už svoj tretí kúsok po sebe. No, nenechám ju samú. Čokoláda sa roztopila a spolu s tortou je to cukrová vata. Je to jednoducho bomba, ľudia. Milujem to. Ach, marmeládové oči sú tu jednoducho úžasné. A teraz skúsme, čo mi Candy dala ako žuvačku. Dobre, teraz idem nafúknuť bublinu. To je super. Candy, chceš viac? Samozrejme! Poďme spolu zjesť tento koláč. Áno, poďme na to. Poďme. Tento delfín. Ach áno, toto je neuveriteľne chutné. Som plný. Ani mi nehovor. Už to nedokážem. kamarátka! Veľká vďaka Hej, Wednesday! Poď, otvoríme to spolu. Čo je to? Je to Haba Baba. Olizujem to. Zahryznúť sa, úžasné! Prosím. Nemám nič. To je hrozné. A neboj sa, na budúce budeš mať šťastie. Pripravená, Wednesday? Nechcem počúvať tie výkriky. Nechaj ma to olízať. Otváram to. Môžem si vybrať príchuť. Chcem černicu. Teraz to môžem olízať. Môj jazyk sa zafarbil na fialovo. Enid, vezmi to. Áno, ale chcem zmeniť príchuť. V žiadnom prípade. Je tam príchuť cukríka. To sa mi páči. Wow, poďme si zahryznúť. Wow, chutné. Nafúkujem bublinu. Wow, prasklo.
toto. A je tam toľko pekných cukríkov vo vnútri. No, určite sa mi to páči. Enid, podiel sa, prosím. Nebuď chamtivá. To pre nás nestačí. Och. Enid. Prepáčte, priatelia, pre mňa to nestačí. Bojím sa to otvoriť. Wednesday, možno ty? Pozrime sa. Poďme si vziať karty. Fuj, hryziem to. Nič som nezískal. Aká škoda. Musím to olízať. Fuj, kto mi to dal? Daj mi tento donut. Vyzerá hrozne. Nenávidím brokolicu. Ten zápach je odporný. Strašné. Fuj. Enid, chyť to. Si na rade. Naozaj? Dobre. Počkaj. Mám nápad. Ak to musím zjesť, môžem to aspoň spraviť krajším a chutnejším. Šľahačka a posýpka. Streda, to je skvelý nápad. No, vyzerá to chutnejšie. Skúsme to. V žiadnom prípade. Vyzerá krásne, ale chutí hrozne. Bude mi zle. Počkaj, mám niečo v batohu. Chcem toto. Enid, počkaj ešte pár minút. Už nemôžem čakať. Ach, cítim sa lepšie. Ďakujem, Ann. Je rozhodnuté. Ja to otvorím ako prvá. Hnusná torta. Ó, môj Bože. Ach, nič. Som šťastná. A čo ja? Zase si zahryznúť? Musím to olízať. Dobre. Som prvý. Tento koláč vyzerá naozaj úžasne. Skúsme krém. Aká pekná chuť. Páči sa mi to. Budem lízať všetku tú šľahačku. Streda, prestaň. Čo robíš? Nechcem, aby si narušil môj rituál. Som hotová. Si na rade. Áno? Už to naozaj nechcem jesť. Najmä po tom, čo si to úplne oblízal. Napadla mi myšlienka. Ahoj, Henry. Môžeš mi priniesť svoj produkt? Čakám. Kto je to? Ahoj, Henry. Priniesol si mi to? Ukáž mi. Wow! To je presne to, čo potrebujem. Toľko sladkostí. Beriem toto a tamto. Úžasné. Tu sú tvoje peniaze. Ďakujem, Henry. Dovidenia. Uvidíme sa neskôr. Enid, máš čudných priateľov. Henry je najlepší kamarát. Vždy mi pomáha s cukrovinkami. Teraz ozdobme tortu. Vyzerá oveľa lepšie. Wow, nádherné. Myslím si, že je to tiež krásne. Wow, môžeme to zjesť spolu. Je to chutné. Môžeš s tým prestať robiť to predo mnou? Zoberiem to. Dobre. Chips. Beriem karty. Bojím sa. Och, nie. Olizovanie. Jednoduché. Nemám nič. Hurá! Som aj tak šťastný. A neboj sa, uhryzni. Nie je to... Zvládnuť to. Alebo jej ústa budú páliť od koreniem. Začnem prvý. Skúsim olízať viac tých pikantných posypov. Uvidíme. Čo? Aké pikantné. Už som na tento pocit zabudla. Môj jazyk horí. Viem, potrebujem ľad. V chladničke bol ľad. Skvelé, určite mi to pomôže. Zlepšilo sa to. No... Nerád ti to hovorím. Ann, teraz je tvoj rád.
Ako to mám zjesť? Počkaj, mám skvelý nápad. Vezmem trochu mlieka. Namáčanie nachosu do mlieka. Jej! A je to... Teraz je to chutné. A kto to vypije? Ja? To nebolo súčasťou môjho plánu. Vypijem to. Dobre. Och, nie. Moje ústa horia. Nemôžem to zadržať. Čo to bolo? Nebudem na teba čakať. Moje obľúbené gumové cukríky, marmeládové oči. Hurá, môžem to uhryznúť, olizujem to. Nie je to zlé? Nemám nič. Hrozné. No, budem potrebovať jeden trik. Potrebujeme vidličky a pásku. Pozri sa na moje prsty teraz. Môžem si vziať všetky gumové oči naraz a olízať ich. Wow, je to geniálne. Naozaj super. And wow, je to také smiešne. Je to, ako by som mal ruky s očami. Chcem to všetko olízať. Prestaň. An, prosím, neolizuj všetko. Prosím, prestaň. Nechcem to jesť s tvojimi slinami. Končím. Vrátim to na tvoj tanier. Nejde to. Zostanem s nimi navždy? Hej, môžeš si to nechať. Zložím ich. Fuj, je to celé v tvojej slinách, Ann. Teraz to naozaj nechcem jesť. Počkaj chvíľu. Áno. Tu je môj mikroskop. Pozrime sa. Fuj, toľko baktérií. Nie, nemôžem to zjesť. Wow, antiseptikum. To mi určite pomôže. Teraz sú tieto gumové oči bezpečné. Ďakujem, priatelia. Začnem. Skúsme to. Chutné. Každá guma je úžasná. Prehltnem si jazyk. Super. Dievčatá, som nadšený. Čo je to tento raz? Lízanka s netopierom? Dobre. Beriem karty. Olizovať to? V žiadnom prípade. Musím to uhryznúť? Nie. Nemám nič. Moje šťastie zmizlo. Ja. Dobre. Začínam. Ja si istý. Nechcem. Je to také obrovské. Uvidíme. Je to vlastne chutné. Aký sladký. Ann, máš obmedzený čas. Dobre, vezmi si to. Úžasné, ďakujem. Pekné. Skúsme to. Wow, je to naozaj také chutné, ako to Ann opísala. Streda, poďme niečo vymyslieť. No, mať deň v kúpeloch je úžasné. Hrať Uno. Streda, pozri sa na Ann. Dostala sa k pálke. Čo? Čo sa deje, Ann? Nie! Moje netopier! Skoro som ho zjedla. Lízanka sa zlomila. A ten netopier je živý? Som voľný. Bol som uväznený v lízatku. Chceš trochu? Nie, ďakujem. Povedz mi, ako piješ krv. Tento raz to otvorím ja. Pizza. Vezmime si karty. Zahríznúť sa. Lízať to. Super. Samozrejme. Zase nič. To ma štve. Ann, daj mi svoju kartu. Dám ti nejaké peniaze. Dobre. Poďme na to. Aha. Čo je to za zvuk? Nemôžeme meniť karty. Vráť mi moje peniaze.
Ups, neviem, kde to je. Nechaj ma začať prvá. Milujem pizzu. Musím ju olízať, kým nevychladne. Delikátne. Rád by som to zjedol, ale nemôžem. Pepperoni je na mojej tvári. Úžasné, vraciam ti to. Nie, fuj, je to nechutné s aninými slinami, nikto to nechce jesť. Fuj, nechutí to dobre. Našiel som peniaze, nepotrebujem ich. Áno, môj Bože, zješ to? Samozrejme. Čo? Napadla mi myšlienka. Hráš hru? Streda? Je to kola, nie je to zlé. Dávam si sústo. Môžem to olízať. Super. Nemám nič. Nemôžem sa dočkať, až to vyskúšam. Poďme to otvoriť a vypiť. Zvláštne. Nefunguje to naozaj. Musíš to vytlačiť. To je lahodné. Teraz prestaň. A čo ja? Nedávaš mi na výber. Nedávno som si nabrúsil P-Louis. Zbavme sa ťa teraz. S Bohom, Ann. A ďakujem. Pekne. Dobre, ideme. Pozrime sa. Nemám dosť sily. Poď! Wednesday nemá dosť sily. Je slabá. To je lož. Budem v poriadku. Buď ticho. Budem potrebovať jeden nástroj. Položím fľašu sem. Aha. A tu prichádza žele. Dajme to sem. Mňam. Je to lahodné. Áno. Wow, to bol skvelý nápad, Wednesday. Viem. Použijem špeciálnu lyžicu. A čiem to priam zo stola. Veľmi chutné. Nemôžem prestať jesť. Streda, podelíš sa s nami? Čo robíš? Nie, je to len moje. Nechaj ma na pokoji. Ako obvykle.